Dobrý deň, počúvate Medcast News, sumár najdôležitejších informácií zo slovenského zdravotníctva za uplynulý týždeň vo forme krátkeho podcastu. V Medcast News za uplynulý týždeň sa okrem iného dozviete: na oddlženie nemocníc pôjde 575 miliónov eur. Na Slovensku chýba aktuálne podľa údajov Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek 12 000 sestier. Slovensko sa pripravuje na spustenie vakcinácie proti COVID-19. Na oddlženie nemocníc pôjde 575 miliónov eur. Parlament v utorok odsúhlasil použitie štátnych finančných aktív na realizáciu finančnej stabilizácie zdravotníckych zariadení. Cieľom tohto návrhu je riešiť finančnú situáciu nemocníc vo vzťahu k ich veriteľom v oblasti existujúceho stavu záväzkov po lehote ich splatnosti. Primárnym cieľom je však zamedzovať ďalšiemu zadlžovaniu nemocníc. Ostatné oddlženie zdravotníckych zariadení bolo schválené vládou ešte v roku 2017. Z porovnania so skutočnou mierou zadlžovania možno konštatovať, že uvedený predpoklad tvorby ďalšieho dlhu sa ukázal ako úplne nesprávny a že prijaté opatrenia na zníženie miery zadlžovania zlyhali. Uviedlo v materiáli Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky. Rezort hospodárstva má zabezpečiť 8 miliónov antigénových testov na zistenie ochorenia COVID-19 so špecificitou nad 99%. Ako vyplýva z uznesenia vlády, 4 milióny testov má Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky zaobstarať najneskôr do 17. decembra a ďalšie 4 milióny do 31. decembra tohto roka. Použiť sa majú podľa zadania Ministerstva zdravotníctva za účelom ďalšieho hromadného testovania obyvateľstva. Náklady na liečenie diagnóz spojených s fajčením neklesajú. Platí to pre liečbu rakoviny pľúc, ako aj pre chronickú obštrukčnú chorobu pľúc. Vyplýva to z údajov zdravotných poisťovní za roky 2017 až 2019, ktoré agentúre SITA poskytli hovorcovia zdravotných poisťovní. Pri rakovine pľúc síce náklady poisťovní v roku 2018 poklesli v porovnaní s rokom 2017 o 3%, ďalší rok však stúpli o 1%. Náklady pri chronickej obštrukčnej chorobe pľúc predvlani oproti roku 2017 klesli o vyše percento, minulý rok však narastli o takmer 5%. Celkové náklady zdravotných poisťovní na liečbu rakoviny pľúc za 3 roky predstavujú takmer 85 miliónov eur a na chronickú obštrukčnú chorobu pľúc vyše 60 miliónov eur. Elektromagnetické žiarenie 5G siete nie je pre ľudí nebezpečné a jeho intenzita neprekračuje ministerstvom zdravotníctva určené limity. Informoval o tom na bratislavskom kongrese ITAPA minister dopravy a výstavby Andrej Doležal, ktorého rezort v rámci reakcie na šíriace sa hoaxy o nebezpečenstve elektromagnetického žiarenia 5G siete nechalo zmerať jeho intenzitu. Pilotné meranie intenzity elektromagnetického poľa sa uskutočnilo počas júla v Banskej Bystrici a pokračovalo v rámci celého Banskobystrického kraja. Merania boli uskutočnené v oblastiach s rôznou hustotou obyvateľstva a v rôznych časových úsekoch dňa. V blízkej budúcnosti môže byť ohrozená dostupnosť všeobecnej ambulantnej starostlivosti pre dospelých a deti. Upozorňuje na to Najvyšší kontrolný úrad Slovenskej republiky. Apeluje pritom nielen na rezort zdravotníctva, ale aj vládu či poslancov parlamentu. Analytici kontrolného úradu medzi významné rizikové faktory zaradili nízky počet všeobecných lekárov pre dospelých či vysoký priemerný vek pediatrov. O výsledkoch analýzy na tému počtu lekárov a tzv. Rezidentského programu informoval hovorca Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky Marek Papajčík. Schválený rozpočet vážne ohrozuje zdravotnú starostlivosť pre pacientov. Tvrdia to najväčšie asociácie zastupujúce poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Asociácia nemocníc Slovenska, Asociácia súkromných lekárov, Asociácia dopravnej zdravotnej služby, ako aj Asociácia polikliník a zdravotníckych zariadení niekoľko mesiacov upozorňujú, že v zdravotníctve chýbajú značné prostriedky. Nový rozpočet pritom podľa nich súčasnú zlú situáciu ešte zhorší a budúci rok tak bude pre zdravotníctvo kritický. Najväčším problémom je, že plánované príjmy z odvodov od ekonomicky aktívnych osôb nezohľadňujú vplyv pandémie ani očakávaný výpadok súvisiaci so stagnáciou miest a vývoja zamestnanosti. Zároveň s veľmi nízkymi platbami štátu za svojich zamestnancov to spôsobí, že v zdravotníctve budú chýbať ďalšie stovky miliónov eur, poukazujú poskytovatelia.
Rozpočet podľa nich nielen nebude schopný zabezpečiť systémové zmeny, ale nezabráni ani odchodu zdravotníkov do zahraničia. Pre pacientov to bude znamenať, že ich zdravotná starostlivosť môže byť výrazne obmedzená. Konštatujú nemocnice a lekári. Všeobecná zdravotná poisťovňa, Dôvera aj Unión zdravotná poisťovňa si za október udržali platobnú schopnosť. Informoval o tom Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou vo svojom vestníku. Všetky 3 zdravotné poisťovne vykázali v októbri nulové záväzky viac ako 30 dní po lehote splatnosti. Rezort obrany sa pripája k výzve Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. V objektoch ozbrojených síl Slovenskej republiky zriadil 18 mobilných odberových miest, ktoré sú verejnosti k dispozícii každý pracovný deň od 10. do 18. hodiny. Mobilné odberové miesta slúžia okrem verejnosti aj pre potreby ozbrojených síl na testovanie vlastného personálu podľa potrieb a vývoja pandemickej situácie. Vývoj situácie na Slovensku potvrdzuje, že úspech závisí naozaj na prístupe a zodpovednosti každého jedného z nás. V rámci našich kapacít sme sa preto rozhodli výjsť v ústrety obyvateľom, ktorí majú záujem o bezpečné testovanie antigénovými testami, povedal minister obrany Slovenskej republiky Jaroslav Naď s tým, že nasadenými silami a prostriedkami sú ozbrojené sily Slovenskej republiky pripravené denne otestovať minimálne 250 osôb v každom odberovom mieste. Na Slovensku chýba aktuálne podľa údajov Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek 12 000 sestier. Situácia sa pritom neustále zhoršuje. Ako uviedol riaditeľ kancelárie komory Lukáš Kober, aktívne u nás vykonáva povolanie necelých 32 000 sestier, no ak by sme chceli dosiahnuť priemer Európskej únie, čo je 8,4 sestry na 1000 obyvateľov, mali by sme mať v praxi aspoň 46 000 sestier. Nevyhnutne sa to prejaví v kvalite starostlivosti, konštatuje komora. Tá pritom od začiatku mája do konca septembra tohto roka registrovala iba 280 nových sestier absolventiek a 19 pôrodných asistentiek absolventiek. Z registra naopak odišlo 288 sestier z dôvodu odchodu do dôchodku a 348 sestier si registráciu pozastavilo. Za rok 2020 bolo zaradených v rámci rezidentského štúdia 145 zdravotníckych pracovníkov. Z toho do špecializačného odboru Všeobecné lekárstvo 44 lekárov, do odboru Pediatria 35 lekárov a do iných špecializačných odborov 66 zdravotníckych pracovníkov, z toho 60 lekárov a 6 sestier. Rezidentské štúdium, ktoré je zamerané na podporu špecializačného štúdia lekárov a sestier a na doplnenie a stabilizáciu stavov kvalifikovaných zdravotníckych pracovníkov v systéme zdravotníctva, podľa rezortného ministerstva úspešne pokračuje. Informovala o tom vo štvrtok hovorkyňa Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky Zuzana Eliášová. Slovensko sa pripravuje na spustenie vakcinácie proti COVID-19. Definitívny termín, kedy sa u nás začne s očkovaním, je závislý od rozhodnutia Európskej liekovej agentúry. Tá prijala 2 žiadosti o podmienečnú registráciu vakcín. Prvým žiadateľom je konzorcium BioNTech a Pfizer a druhým Moderna Biotech Spain. Ako informuje Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky, prvá vakcína by mohla byť registrovaná tesne pred koncom roka 2020. Následne by sa mohlo spustiť očkovanie u nás, ako aj v ďalších štátoch Európskej únie. Veľká Británia už s vakcináciou začala a použitie vakcíny schválila aj Kanada. Minister zdravotníctva Slovenskej republiky Marek Krajčí zdôraznil, že očkovanie bude dobrovoľné. Ako prví budú očkovaní pracovníci, ktorí priamo pracujú s ľuďmi nakazenými vírusom. Popri zdravotníkoch budú v prvom rade očkovaní aj vojaci, policajti a hasiči. Takisto ľudia, ktorí zabezpečujú napríklad rozvody energie v štáte a iné činnosti, bez ktorých chod krajiny nemôže fungovať, vysvetlil. Treťou skupinou sú pracovníci v domovoch sociálnych služieb. Nasledovať budú ľudia starší ako 65 rokov, klienti domovov sociálnych služieb, pacienti s chronickými chorobami a neskôr ostatná populácia staršia ako 16 rokov. Ďakujeme vám za pozornosť pri počúvaní podcastu Medcast News. Svoje tipy na informácie z oblasti zdravotníctva nám zasielajte na e-mailovú adresu medcast@medcast.sk.